Na rade sú krátke správy. Vitajte. Veľké prostriedky sme od roku 2014 investovali do inštitútu Torlak a investujeme aj ďalšie, aby sa Srbsko v následujúcej dekáde stalo veľmocou vo výrobe vakcín. Povedal to prezident Aleksandar Vučić, ktorý navštívil inštitút Torlak, kde sa včera začalo s výrobou prvej série kontrolných dávok vakcíny Sputnik V. Prezident zdôraznil, že je veľmi dôležité, aby sa v tomto inštitúte vyrábali aj vakcíny proti chrípke, najmenej 500 000 dávok do konca roka. V Torlaku sa tiež vyrábajú aj vakcíny proti mnohým iným chorobám a cieľom je, aby naša krajina zveľadila vedecko-výskumnú činnosť. Srbsko darovalo ďalšiu zásielku vakcíny AstraZeneca Republike Srbskej. Tento dar prijal predseda bosnianskeho predsedníctva Milorad Dodik. Pri tej príležitosti bol prítomný aj prezident Aleksandar Vučić, ktorý povedal, že prvé dávky ruskej vakcíny vyrobenej v našom inštitúte Torlak budú zdravotným pracovníkom k dispozícii 5. až 10. júna. Prezident Vučić je presvedčený, že do konca roka inštitút bude môcť vyrábať vakcíny aj samostatne a hovorí sa zatiaľ o počte 20 miliónov dávok do konca roka. Premiérka Anna Brnabičová odovzdala kľúče prvých bytov, ktoré boli postavené pre príslušníkov bezpečnostných síl v Novom Sade. Na novosadskom sídlisku Jugovičevo postavili pre nich takmer 2000 bytov. Premiérka pri tejto príležitosti povedala, že už bolo na čase, aby štát urobil niečo konkrétne pre príslušníkov bezpečnostných služieb a tým spôsobom vyjadril vďaku za ich obetavú prácu. Novosadský primátor Miloš Vučević zhodnotil, že výstavba týchto budov je novým obrazom Srbska a Nového Sadu, ktoré sa rozvíjajú a dbajú o všetky skupiny občanov. Pozrieme sa na najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 14 565 ľudí, z nich 2971 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 35 pacientov, ktorí mali diagnózu koronavírus, zomrelo. Údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Za posledný deň v Starej Pazove zaregistrovaných len 22 novonakazených. Je to výrazný pokles oproti minulému obdobiu a je to najnižší údaj za posledný mesiac. Aktuálne je v našej obci 624 aktívnych pacientov. Keďže o očkovanie bol veľký záujem a pred Domom zdravia v Starej Pazove sa tvorili tlačenice, od dnes sa zmenila lokalita a očkovacie centrum sa od 15. apríla nachádza v priestoroch pri pazovských bazénoch medzi Starou a Novou Pazovou. Bolo na to viac praktických dôvodov, napríklad ten, že teraz občania rôznych častí našej obce z Nových Bánoviec či Novej Pazovy majú teraz rovnako ďaleko na očkovanie. Ďalej pred vchodom je veľké priestranstvo a veľké parkovisko a z komunálneho a sanitárneho hľadiska priestor je vybavený moderne a spĺňa hygienické podmienky. Prax ukazuje, že denne je v našej obci zaočkovaných aj do 600 občanov. Na 15. apríl pozvánku dostalo 550. Do polovice apríla bolo v celej staropazovskej obci zaočkovaných už takmer 17 000 občanov. V ponuke je momentálne očkovacia látka Sinopharm a Pfizer-BioNTech a očkovanie sa realizuje v čase od 8. do 20. hodiny. Zajtra v slávnostnej sále Bielej budovy sa bude konať 8. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na rokovacom programe bude okrem iného aj rozhodnutie o zmenách a doplnkoch plánu generálnej regulácie sídla Bánovce, konkrétne Staré a Nové Bánovce a Bánovce Dunaj. Vo Vojke sa plánuje zmeniť názov jednej ulice, pôvodne ulica Stevana Popova by sa mala ponovom volať Božka Zekoviťa. Hovoriť sa bude aj o rozhodnutí o premene pohľadávok voči tlačiarni Borba a tiež o rozhodnutí o vykonávaní komunálnej činnosti zoohygieny. Na zasadnutí bude vymenovaný aj nový predseda výboru pre dohľad verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia a podobne. Posledným bodom budú otázky a diskusia. Aj keď vykurovacia sezóna oficiálne mala trvať do 15. apríla, teda do dneška, verejnokomunálny podnik Toplana Stará Pazova kvôli chladnému počasiu bude pokračovať vo vykurovaní až do 29. apríla. Potvrdil to riaditeľ Toplany Zoran Vukašinovič. Podľa údajov z Republikového hydrometeorologického ústavu, pokiaľ sa vonkajšia teplota drží na úrovni 12 alebo menej stupňov, má sa pokračovať v dodávke tepelnej energie pre všetkých užívateľov. Bežne trvá vykurovacia sezóna od 15. októbra do 15. apríla.
Dnes si pripomíname Svetový deň umenia. Rozhodla o tom Medzinárodná asociácia umenia v Mexiku v roku 2011 spolu s celosvetovou organizáciou výtvarných umelcov, ktorí spolupracujú s UNESCO. Cieľom tohto dňa je vyvolať záujem a neformálny dialog medzi umelcami a verejnosťou. 14. apríla 1981 v Belehrade jeden avantgardný výtvarník, náš človek, znamená Milovan Marković, spravil jeden performance, ktorý sa volal Pomnik umeniu. Tak znamená, to je prvý raz, keď je on ako začiatočník tohto dňa, ktorý sa oslavuje, znamená 15. Podľa toho, lebo toho dňa sa narodil známy renesančný výtvarník Leonardo da Vinci, teda 15. apríla 1452 roku, tak to priznali už v 2012 roku, je ako Svetový deň umenia, znamená priznal ho aj UNESCO. A čo sa týka umenie, čo je pre mňa umenie, neexistuje definícia umenia. Umenie je pre mňa, čo môže byť umenie pre mňa? Pre mňa to je spôsob života, to je estetika, to je krása, to je láska, čo ešte môžem povedať. Umenie je všetko, čo všímame okolo seba. Na oficiálnej návšteve Srbska sa od pondelka nachádza predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip. Počas týždňa navštívil už viacero slovenských prostredí a zajtra zavíta aj do Starej Pazovy. Na programe bude mať návštevu základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka o 10. hodine, o 11. ho privítajú predstavitelia Evanjelickej cirkvi a od 12. pobudne v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Podujatie odsleduje kolegyňa Zdenka Žíková a v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás vám prinesieme aktuálne informácie. V 28. mimoriadnom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina jednota včera v Sombore prehrala s mužstvom Radničky 0-3, Omladinac v Nových Bánovciach remízoval s Novým Sadom 1-1 a Dunaj na svojom teréne prehral so Slobodou z Nových Kozároviec 0-1. V tabuľke teraz Omladinac je na 7. mieste, jednota 14. a Dunaj 19. V piatok polooblačné počasie, striedať sa narovnako budú aj slnečné, aj zamračené intervaly, hodnoty v rozpätí od 0 do 12 celziových stupňov a vietor po celý deň mierny, zafúka najprv zo severozápadu a neskôr zo severu. Na záver ešte gratulácie k meninám, dnes oslavuje Fedor, zajtra Danica, Dana. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.